Aktuálne sa nachádzam v pracovnej zóne strojov na vlastné riziko. Táto zóna je samozrejme chránená optickými závorami, ale pre vás sľúbená časť videa s funkciou zariadení. V tomto prípade môžeme vidieť, ako zariadenie pracuje. Z predvinutej fólie, ktorú má pripravenú už z predchádzajúceho taktu, začne na základe signálu od fotobunky odvíjať rovnakou rýchlosťou, ako je pohyb dopravníka fóliu. A vidíte, že aplikácia je naozaj veľmi pekná. Zákazník, treba povedať, má aj veľmi peknú potlač svojej fólie. V tomto prípade vidíme horizontálny páskovací stroj s dvoma páskami, ktoré si zákazník umiestňuje v 2. a 5. vrstve. Takt tohoto páskovača pre tieto dve pásky so všetkými pohybmi je 31 sekúnd. A teraz môžeme vidieť vertikálny páskovací stroj. Teraz počujete našu funkciu bajonetu. Je to čistenie bajonetu pri spätnom pohybe, pretože pri tom páskovaní sa do tej spodnej časti zariadenia dostávajú rôzne kamienky a prach a aktuálne všetko, čo do neho spadne, prípadne sa vyfúkne. Takže zákazník tento materiál páskuje 4-krát. Takisto pevnosť páskovania si zákazník nastavuje podľa požiadavky. Musím povedať, že pri dnešnom odovzdávaní zariadení zákazník vyjadril veľmi kladné hodnotenie. Uvažuje o nákupe ďalšej novej linky pre svoj nový výrobný závod a po dohode s ním sa vyjadril, že nakoľko má niekoľko značiek páskovacích strojov na svojich linkách a vidí naozaj veľmi dobré riešenia v tých našich strojoch, v prípade, že budú tie stroje páskovať tak, ako páskujú dnes, aj za 3-4 mesiace, keď bude pred rozhodnutím o nákupe nových zariadení, verím, že sa dohodneme a ďalšie zariadenia budú opäť od nás. Toľko z Elis, Pavaže, Ploešť, Rumunsko.